Ahojte ľudia, no dneska vás vítam v inom prostredí a to konkrétne na nejakom offroade si dám. Naháňajú ma policajti, takže to bude viacej zaujímavé. Môžeme začať. Jak pekne sa tu rozbehneme. Jeleňov. Bám. Paličov som nechal hore, takže to bude pre mňa fyzicky a psychicky ľahšie. To auto driftuje a je krvavé trošku. Sa ma nepýtajte odkiaľ. Bože môj. No, už ma nož. Takto pekne ideme. Ne, nechod dole. Dole sú nejaké budovy. Takže tu si to dáme takto pekne do offroadu. Jeden išiel až úplne za. Tak ale môžeme sa takto na neho vysrať a ísť hore. Takže to tam musíme vyspeedrunovať. No. Tento offroad s týmito policajtmi není to dobré. Keďže im za chvíľu utečiem, tak to ukončím, lebo týmto offroadom dáme si posledný offroad a končím. Ahojte, nezabudnite like a odber.